Jasne, ja som ťa volal. Díka, padli mu. Kde si nám máš šťastné číslo? Čo? Kde si nám máš šťastné číslo? A to bolo dva finále. Proč sa vrátila? A včera na balkóne, keď som videl ten špak, Dobre. jak sa vrátil, ty debil. Tu mám 30. Skápal som, chlapče. Zrobil? Áno. Jodím do vzduchu. Dal som Snoop Dogg. Dám ešte 5000 voláčku. 10 ponočke. 50 tangáčok. Jodím do vzduchu. Čo? Chalani, no je z neba. Hráte, ty nebila chvíľa. Čo? Máš zajtra na zločku, ty hajdel. Všetko treba pozbierať. Všetko ešte, ale... Hop! Áno, tu je. Vidím. Vieš. Už vnímaš pačo, to už môžeš hrať. Počkaj, nech sa vidí sa. No. Prší. Na tej polovine prší. Polovička tu ne. Tu ale môžem povedať tam, kde prší. Dážď mám. Poďte. Vytrepili. Tam sa chováme všetča. 8x8 meter. Srdcový. Chlapče. Poďme tam. Tam sneží. Vysoké Tatry. Ideme na svach. Pustím sa dole. Áno, ideš na bobo. Na kapati všetci. Na kapati. Ty sa doláš a 2 metry dole úplne vyhľadky. Potom vyskočíš, však čo? Stromy sú tam. Dostaš na korunu jak pán. Čo? Kto tam dostane je frajer. Ole, rýchlo učiť, dole prvý je frajer. Máme o 5000. Čo je, Rico? Ty jak sloboda. Sloboda. Slobodný ptár. Ja som si dal ženatý. A ja čo som si dal tiež to isté. Ale víš prečo, brácho? Bo vidíš čo? Zabil ho. Čo? Áno, Najmä sa všetko, áno, počúvame ťa. Ale ja, sloha na mňa. Musíš na mňa sloha, ne? Počúvame ťa. Skončila beta. Jedinko na svetelke. No, fuj ťažko stáviť. Ne. Ja som krúval veľkú ženu, koľko si tu nekurval. Sa ti len snívalo. Ale nebudem odprávať, na čo? Ja sa nebudem robiť, že som frajer. Že sa tu zveľučujem nad vami. Ne, ja som taký, ako ste vy. To nemám nič, som chudobný kokot. Chudobný čávo. Ne diamantový, chudobný. Ešte no. I tak som frajer. Všade som mohol piť. Som aj nony. Som aj René. Čo je konanie? Čo je? Ešte raz. Nekecem. To som videl. Jebe. Som aj Kristián. On si šľahol, že? Založil som prsteň. Som jak Rado. Nemôžem ma tatko pustiť. Musím byť doma. Som jak Krasťo. Poď von. Mám jaguár. Poď, ideme sa. Čo? Ako som jak maslo, ako vyniesali policajti, že som urobil bombu na škole. Brácho. Som jak Kristiánová mama. Ty videla Nikola? Brácho, to videl? Poďme sa to dokázať. Áno, ne, máš to pravdu. Vedel som, že máš to. Môžete. OK, nemusí ani, ja ani nechcem robiť zo strany, chápeš? Lebo si môj kamarát a živote, čo nechápeš. Na to si zo strany. Ale je dobrá, ne? Za to sa nemusíš uraziť, že máš peknú mamu. Ale ja ju nikdy nebudem mať, chápeš? Len poviem, že pekná, no. Ale... Ale prvýkrát to povedal normálne, hej. Vy sa takto smejete. Ale popiť to Ale kto bol s tým v strede a takto robil halúze? Kto ho ochraňoval?
Lajo. Teraz sa smejte. Lajo, ktorý nebol s nami ani v triede. To má rešpekt, ty debil. Ty záraš, ak si ma druhé triede Ošiel si. doma, on chránil do piče. V druhej triede ma zešľal. Kto ma chránil? Juri ma došiel. Dobre, ja som zase. Dobre. A Fajči, a Marek Fajči. Čiže sa volá, more. Života s ním. Dobre, čau, chod spať. Áno, ale zdravím, to je pravda. Ja som Kristiána veľmi rád. Úplne som ho rád. Poviem vám pravdu. Ja som nerobil až tak zle. Až tak. Pozor, ja prisahám. Áno, mám tu ten. Ty huba. Ten pojebaný krížik, keď som bol najebaný. Roztrhol mu nerob. Ale ty máš pravdu. Naozaj som nebol taký hážen na nikoho, hej. Ani nič som len vy. A preto si ma ľudia vážia. Vážia? Poviem pravdu. Preto si ma vážia, lebo som není hajzel. Ani na nikoho, ani na jednu ráz som není hajzel. Chápeš? A nikdy ani nebudem. No Ty to si neviem. ma kameruje, soplak, Radek, Párek, Párek. Som taký, aký som. A nebol som ni hajzel, ani nebudem. Budem vždy férový kamáš. Kamáže. Obuš nové. Daj si ešte aj dám teraz. Daj si lakoste. Áno, však mám. Áno, však jasné. Nenatáčam, na čo natáčam?